Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie v cezročnom období. Nebáť sa prekonávať hriechy. Verím, že každý z nás sa niekedy cíti ako matka vdova z Evanjelia. Je to obdobie, keď sa nám nič nechce, každý nám lezie na nervy hore krkom, sme zúfalí a cítime sa slabí či opustení. Hľadáme možno pomoc, ale ona neprichádza. Na jednej strane chceme ostať sami, no na druhej hľadáme niekoho, kto by bol práve pri nás. Práve vtedy sa zvlášť zamýšľame sami nad sebou, nad tým, čo sme urobili. Občas vyčítame aj Bohu, prečo dopustil to, čo sa nám práve stalo. Čím sme si to zaslúžili a čo bude ďalej? Verím, že keď to prekonáme, cítime sa silnejší a žiari z nás radosť. Už je to preč. Ježiš v Evanjeliu hovorí mládencovi: Mládenec, hovorím ti, vstaň. Všetci potom velebili Boha a hovorili: Boh navštívil svoj ľud. Pán Ježiš je v meste Naim. Vidí vdovu, ktorá práve ide pochovať svojho jediného syna. Je zrejme, že sa stalo niečo tragické, lebo ju sprevádzal veľký zástup ľudí. Ježišovi jej prišlo ľúto a povedali jej: Neplač. Ježiš ako Boh veľmi dobre vedel, čo sa jej stalo. Vzkriesi jej syna. Ukazuje jej a tiež ostatným ľuďom, že on je Mesiáš a Boh, ktorý je pánom nad životom a smrťou. Skúsme teraz preniesť túto udalosť do nášho duchovného života. Hriech robí presne to isté v nás, keď sa cítime tak mizerne. No na rozdiel od nepríjemnej udalosti, hriech nie vždy odzrkadlí našu náladu. Je to o to ťažšie ho rozoznať a priznať si, že sme vzdialení od Boha. Sme vzdialení od Jeho lásky, lebo dávame prednosť zlu alebo sebeláske. V duchovnom živote strácame milosť posväcujúcu, vtedy, keď upadneme do hriechu. Sme mŕtvi ako mládenec z Naimu. Boh nás všetkých obdaroval slobodnou vôľou. Tým sa mu podobáme, lebo nik iný nemá také privilegium v slobodnej voľbe. Tak ako Boh slobodne sa rozhodol stvoriť svet a slobodne v láske ho stále udržuje, tak my môžeme slobodne milovať svojho Tvorcu a preukazovať lásku jemu a všetkému stvoreniu. Sám Pán Ježiš povedal: Milovať Boha nadovšetko a blížneho ako seba samého. To je zákon i proroci. Väčšieho prikázania ako tohto niet. Áno, láska je hybnou silou v živote človeka. Tou láskou sa podobáme Bohu, lebo ako svätý Ján hovorí, Boh je láska. Kto nechce žiť v láske vždy a pre každého človeka, ten, môžeme povedať, nechce sa podobať Bohu a svojou slobodnou vôľou si volí zatratenie. Položme si otázku. Čo máme robiť, keď zhrešíme? Oľutovať hriechy a vyspovedať sa. Presne tak sme sa to učili už v základnej škole na náboženstve. A je to pravda. Zdá sa to tak jednoduché, ale nie vždy sa nám to tak chce. Niekedy sa vyhovárame sami pred sebou, že to má ešte čas. Stačí na Veľkú noc či na Vianoce, alebo príde prvý piatok a pôjdem na spoveď. Čakáme a život ide ďalej. Hriech sa nás akoby nedotkol. Zvykli sme si takto žiť, kde tak sa nám to stane znovu. Prečo potom chodiť často na svätú spoveď? Milovaný, Boh nás nekonečne miluje a svoju lásku nám dokázal tým, že jeho vlastný syn, on sám, zomrel za všetky naše hriechy. Prekonal smrť tým, že vstal z mŕtvych a tak nám daroval večný život. Máme večný život aj vtedy, keď zhrešíme. Boh od nás iba chce, aby sme tie všetky naše hriechy, nedostatky, poklesky oľutovali. Pozná nás veľmi dobre,
Vie, že sme náchylní padnúť, že nás tlačí naša sebaláska, pýcha. Snažme sa preto prekonať seba samého. Slobodne si vždy voliť dobro, pravdu a spravodlivosť. Keď niekto povie, veď aj tak ten Boh o nás nemá záujem. Podobne ako v Evanjeliu, Ježiš sám sa zastavil pri neznámej vdove. Mal o ňu záujem. Boh aj teraz má o nás záujem. Posiela nám počas dňa rôzne udalosti či ľudí, ktorí nás oslovia, aby sme zanechali hriech. Stále má o nás záujem, aby sme získali večné šťastie pre seba. Záleží od nás, či budeme počuť tento Boží hlas a príjmeme jeho povzbudenia. Nezabúdajme, že on nám vždy necháva našu slobodnú voľbu vybrať si dobro alebo zlo. Nie je jednoduché vyhýbať sa hriechu, ale dá sa to. Príkladom nám môžu byť svätí, ktorí tu žili pred nami a dokázali to. Teraz sú už v nebi, kde žijú vo večnom šťastí. Svätý Augustín, ako dobre vieme, žil hýrivým spôsobom pred svojim obrátením. Hľadal naplnenie života v štúdiu, hrách, jednoducho povedané v roztopašiach a v hriechu. Takýto život ho však nenaplňal. Zmysel života nakoniec našiel v Bohu. Ako sám hovorí, nespokojné je moje srdce, kým nespočinie v Tebe, Pane. Keď našiel Boha a rozhodol sa žiť v láske s Bohom a strániť sa hriechu, povedal: miluj a rob, čo chceš. Podobné slova povedal svätý Pavol, že najväčším meradlom našich skutkov má byť láska. Pravá láska, ktorá spočíva v obete, v prekonávaní seba samých. Najlepšie ako nebyť chorý je prevencia proti chorobe. Podobne aj my. Nechceme upadnúť do hriechu, tak treba pestovať prevenciu. Pán Ježiš hovorí, bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Modlitba je základom našej prevencie proti hriechu. Tiež v dennom živote je potrebné, aby sme pestovali čnosti. Čnosť je stála ochota vôle konať dobro. Vôľu si takto môžeme vypestovať tým, že sa budeme pravidelne cvičiť v konaní dobra. Takto si navykneme konať dobro a Božia milosť nám v tom iste pomôže. Naša slobodná vôľa bude mať o to ľahšie si vybrať dobro, keď to budeme robiť pravidelne. Skúsme dnes a počas celého týždňa zamyslieť sa sami nad sebou, svojim životom. Nech nám v tom pomáha aj svätá omša, aby sme získali potrebné milosti k životu s Bohom. Amen.